Takže čaute, dneska vás vítam u nového videa. Dneska by sme mohli privítať aj Escape to Tsunami from Brainrots a môžeme ísť na to. Takže som na kanále nový, na channele a bol by som veľmi rád na za odber a like a poďme na to. Takže toto som všetko získal z Fuse Machine a poďme ešte viac upgradeovať. Mohol by som mať niečo UFO. Také zle má tento. Dobre. Čo tam dáme? Toto by som tam dal. Musíme upgradenúť. SP mi už berie dosť veľa. Alebo... Ak by som sa išiel kúknúť do indexu, aké nové veci predali. Čo je? Čakaj, toto je Strawberry Elephant. Alebo čo to je? Čo to je? Jak to vyzerá jak Strawberry. Tu má ten roh, tu má ucho, tu má nohy, tu má ten chobot. Burrito bandito. Zoom sahur. Alebo čo to bolo. Jak nikdy v živote som ešte nemal, ale Esoku som mal veľakrát, hej. Nevadí. Tak málo mám, až tak málo mám. Lepšie bude poďme UFO. Mateo. Toto by už asi mohlo stačiť aj. Dobre. A my ideme na to. Takže ideme na to. Dobre, som back a môžeme ísť na to. Ideme fuzovať, prosím a... Yes! OK, na to, že to je secret, dáva to dosť veľa. No ale... Čakal by som niečo lepšie. Mohli by sme ísť na niečo ďalšie. Napríklad... Už čo robím? Na niečo mám veľmi veľkú chuť. Možno to urobím. Áno, urobím to. Musím to urobiť, proste ja neviem. Proste ja to musím. Ideme na to.
Ideme, bežím a dávame to tam. Bum. Koľko? Ja to nebudem mať, to nemám, no nič. To urobím hneď. Dúfam, že to bude stať aj za to. Dobre, tak ideme hore. Hneď sme tu. Takže... Tak počkať, tak ja už idem tam hore. No a... Ak sa vám ľúbilo video, tak nezabudnite dať odber a like a... Ja sa s vami lúčim, tak čaute!